OK, let's go. Hebky Marian. Yo. Yo, bracho. 1, 2. Aha. Stojím tu pre tebou a dávam ti tu teraz. Minimálne nakladám ti tento flip. Minimálne musím zajebať to viac lepšie než ty. Minimálne alebo lepšie išli moje karty. Musím ťam dať dole jednoducho, proste freestylom, propoveste betlom. Nenadávať ti na rodinu. Minimálne musím, mám na to 40 sekúnd prísť. Zajebať ťa minimálne podzem, ej yo. Počúvaj ten freestyle vyjebány práve na tvoje meno. Minimálne Majestic, bracho, si hole koleno. Ideš jak poléno, musíš to proste dať. Musíš flipovať a viac hubu otvárať. Aby ti bolo rozumieť cez mikrofón tu pre ľudí. Minimálne pre tých, čo táto hudba niečo budí. Bracho, priamo do huby z môjho hrdla pre teba. Minimálne vyletel som gibon jak strela. Tu space, ej yo! Košice! Yeah, Hebky Marian a Majestic, odpoveď. Pozri sa na sebe, jak vyzeráš. Pozri sa, vyzerá jak šašo. Dám ti do hlavy hrašok. Môžem ti povedať jednu vec. Neviem, na čo sa tu hráš, čo o sebe prezradzáš. Máš na sebe široké šaty. Môžem ti povedať, že mám piči, kde tu vatri. Môžem tu jebať, ja tu môžem jebať, idem sám sebou a ľudia môžu rozrocovať. Je to proste tak a tak to proste mere a preto sa tu naštýlujem, ja som ťažko ťažká sve. Košice, tu som sa ja narodil, preto užívam a dávam si do žil. Je to môj štýl, hip-hopový, každý deň dožil. Áno, ja to proste viem, ja som sa preto narodil a teba ľutujem. Dneska skončil, ťa mám piči, môžem ťa jebať, ojebať a tak to proste ber. Ja neviem, možno si s nami, možno máš meno, zavolal si ľudí, môžem tu jebať, vyzeráš ako Nemo. Yo. Majestic na majku naložil Hebkiemu, alebo to bolo naopak. Pýtam sa poroty, kto je za Majestika? 1, 2, 3. Kto je za Marianka? 3 body. Marianko, ďalší bod.